Moja cesta k dobrovoľníctvu bola, dá sa povedať, tak náhodne osudová. Pretože ja som úplne zmenila smerovanie svojho života, čo ma priviedlo k novým ľuďom a tí mi zase povedali o dobrovoľníctve. A to, že išlo o dobrovoľníctvo pri autistickom chlapčekovi, bolo pre mňa ďalším veľkým plusom, pretože o autizmu som sa stále zaujímala, no doteraz som nemala žiadnu takú priamu skúsenosť. Celkovo dobrovoľníctvo je veľmi cennou skúsenosťou, pretože vám to dá vedomosti, ktoré by ste inde nenašli. A presnejšie dobrovoľníctvo pri autistickom chlapcovi je špeciálne v tom, že môžete byť súčasťou sveta, ktorý je tak odlišný od toho nášho a zároveň tak podobný. A postupom času sa stať jeho súčasťou. To, čo si ja stále odnášam od pobytu s Angelkom a prácou s ním, je mnoho informácií ohľadom dobrovoľníctva, autizmu a taktiež som získala mnoho vedomostí o sebe samej, čo som ani netušila. A takou hlavným poznaním, ktoré z tejto práce s Angelkom mám, je to, že nie všetko, čo je iné, musí byť zlé. Ale práve naopak. Ale je to fajn, ale je to fajn, ale je to fajn. Tak to byla tvoje modlitbička?